Stovky prác o láske k Slovensku a slovenčine poslali žiaci 150 základných a stredných škôl do súťaže Prečo mám rád Slovensko, prečo mám rád slovenčinu. Súťaž vyhodnocujú už tradične v Nových Zámkoch, v meste, kde roky pôsobil prvý kodifikátor spisovnej slovenčiny Anton Bernolák. Stále viac píšu deti Slovákov žijúcich v zahraničí. Pre mnohé z nich je to príležitosť zavítať do krajiny svojich predkov. Kristína a Elena sú maturantky gymnázia v Bážskom Petrovci v Srbsku. Na Slovensko a do Nových Zámkov, kde žil aj Anton Bernolák, prišli najmä vďaka tomu, ako lásku k materinskému jazyku opísali v básniach a esejách. Ako keby sa vám odvďačila tá slovenčina tým, že si ju zachovám, je to pre nás taká odmena. Čo sa mi na Slovensku najviac páči sa mi tu strašne ľudia, pretože sú tu takí milí, všetci sú takí ochotní. Je to príjemné, keď môžete ísť ulicou a prečítať tak nápis po slovensky. Je to také, ako keby sme tu boli doma. Písali sme o Rufusovi, a hlavne o jeho básni Modlitby pre deti 3. tisícročia, lebo on venoval práve tú báseň tomuto súbehu Prečo mám rád slovenčinu. Kedysi bolo 20-30 detí, ktoré písali 50, čo si pamätám, a teraz je 138 prác zo zahraničia. Deti si vyberajú rôzne témy, ale hlavne sa prejavujú láskou k slovenčine, k svojim predkom, spomínajú si, ako tu žijú, lebo niektoré sem chodia, ale niektorí sú skutočne poprvýkrát tu. Mnohých inšpirovali slovenskí velikáni, ako napríklad Svetozár Hurban Vajanský, keďže práve tento rok si pripomíname 100. výročie jeho úmrtia. Slovenskí žiaci písali aj o prírode. Hlavne o Tatrách. Veľmi ľúbim Slovensko. Baví ma cestovať aj po Slovensku a tak som sa aj zapojila do súťaže, lebo o tom som písala, čo som videla. O láske k Slovensku písalo tento rok asi 500 detí. Organizátori veria, že do jubilejného 25. ročníka sa zapojí rekordný počet žiakov, nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. Leona Kočkovičová-Fučíková, RTVS.